budeme tam ja budem tam a ona bude tam a na budúce bude nás tam viac. Vždy keď bude treba, budeme tam zas. Dobrý deň, Prievidza. Ahoj. Veľmi pekne vás vítam na 6. zhromaždení pod názvom Slovensko je Európa. Sme tu zasa znovu. Veľmi si vážim, že ste si našli cestu na toto naše dnešné zhromaždenie. Ako vždy vás prosím o slušný priebeh, o vzájomnú toleranciu a nebojte sa vyjadriť, keď bude treba. Dá sa slušne. Ja myslím, že to zvládneme. Ako vždy môžete podporiť dobrovoľným príspevkom, keď si zakúpite odznak, prípadne pišťalku, tie sa budú dneska hodiť. Máme tu aj takéto trička a mikiny, kto by bol náročnejší s nápisom Slovensko je Európa. Takže tak sa volá aj naše zhromaždenie, ideme na to. Ešte raz ďakujem, že ste tu a vítajte. Rabkač je na mieste. Priatelia, dnes si pripomíname 80. výročie oslobodenia mesta Prievidze. Všetka česť osloboditeľom. Žiaľ, ale v súčasnosti zároveň musíme skonštatovať, že svojím spôsobom pokračovateľ tých osloboditeľov Rusko je v súčasnosti agresor v Ukrajine, kde zabíja nielen teda v rámci vojny vojakov, ale aj civilistov, znásilňuje ženy, unáša deti. Takže je to, za tých 80 rokov sa ten vývoj zmenil. Určite s odsťou spomíname na sovietskú armádu, ale takisto nezabúdame, že Prievidzu oslobodzovala aj rumunská a ukrajinská, alebo teda vojaci ukrajinskej národnosti. Takže Rusko označuje našu krajinu za svojho nepriateľa a verím, že budete so mnou súhlasiť, že je našou, by som povedal, životnou potrebou, aby sa Slovensko nedostalo do sféry ruského vplyvu. S týmto konštatovaním možno nebude súhlasiť pán Milan, ktorý neviem, či tu je dneska. Chodieval na naše zhromaždenia pán Milan zo svojho pani z Liešťan. Majú tam, prevádzkujú v online televíziu pod názvom TV Krivan Slovan. A tento pán uviedol na svojom webe nasledovné. A divím sa, prečo Fico už nekoná. Keď sme chodili na protesty, tak tam doviezli vodné delá. Kde sú teraz? Kde to len Slovensko smeruje? K zániku toho? Tam asi malo byť toto. Chcete vy, čo ste sa tu narodili? Slovensko je vaša vlast. Je mi mizerne, najviac z toho, že národ je osprostený, je ľahostajný, v akom štáte žije a bude žiť. S týmto súhlasím, s tým záverom, národ je osprostený, ale my nie sme ľahostajní, v akom štáte budeme žiť a prečo sme tu. A teraz, prečo to hovorím? Mám na pána Milana, a nielen na neho, ale na všetkých tých onlineistov otázku. O akej vlasti to píšete? Pre koho je Slovensko vlast a pre koho už nie? Len pre vás vyvolených Slovanov? Čo spravíte s nami? Vodné delá dneska a zajtra čo? Čo sú to za myšlienkové pochody vo vašej hlave? My sme plnohodnotní občania tejto krajiny, tvoríme tu hodnoty, máme tu svoje rodiny, platíme tu dane, vychovávame tu deti. Proste je to šialené, ako vy uvažujete. A na dôvážok klamete, že my sme progresívne Slovensko. Nemilte si to, my sme tu slobodní občania v duchu ústavy a naplňame našu možnosť sa verejne zhromažďovať. Skutočne som musel na to zareagovať. Váhal som, že či áno, či nie, ale
Proste nechápem, ten online svet je úplne neľudský. Spamätajte sa skutočne, vy ste pomílení v hlave a odtiaľ je len kročík ku tragédii. Toto platí pre všetkých, nielen pre pána Milana z Liešťana a jeho pani. Dneska na promile dojde, ale nemal ho pán Milan, ale pán Andrej. Ja som zabudol na úvod povedať, okrem toho, že máte možnosť nám prispieť, máte možnosť aj napísať odkaz. Dneska sa pýtame, prečo nechcete žiť v ruskej gubernii. A 2 týždne dozadu ste zapisovali odkazy našej vláde. Výber nájdete na sociálnych sieťach Prievidza spoločne, kde vás teda pozývame a ja prečítam momentálne pár z nich. Takže prvý odkaz. Nechceme byť predmestie Moskvy. Slobodu a pravdu, nie Moskvu. Mladí chcú EÚ. My sme hrdý národ, nie vaši podaní. Tu je taká osobnejšia otázka. Rada by som sa opýtala premiéra Fica, aby pomenovala aspoň jednu vlastnú zásluhu, ktorá výrazne zlepšila život Slovákov. No, takže to bude ťažká odpoveď. Tým sa dostávame k pánovi premiérovi. Máme tu z úradu vlády taký podnet, že prečo do neho toľko šijeme. Aby sme boli trošku ústretovejší, tak sme si povedali, že my do ňoho šiť nebudeme a dáme priestor vám. Pripravili sme si také hlasovanie, hej? Budete sa môcť vyjadriť hlasovaním. Budeme čítať kroky súčasnej vládnej koalície za posledných 14 dní a vybrané, lebo všetky nemôžeme. A vy máte k dispozícii nasledovné spôsoby reakcie. Prvý je taký vrelý, súhlasný potlesk, prípadne kto chce, môže zakričať bravo. To je prvá možnosť. Druhý je taký normálny, súhlasný potlesk. Tretí, to si už môžeme vyskúšať, je taký piskot, respektíve slušne vyjadrená nespokojnosť. Tak skúsime tú trojku. Dobre. A teraz máme štvorka, ešte štvrtá možnosť. Ozaj veľmi veľká nespokojnosť, piskot, krík, prípadne môžete pridať nejaké slušné výkriky typu hamba. Tú štvorku si nebudeme skúšať, veď to je len vystupňovaná trojka. Jednotku a dvojku si vyskúšame v prípade, že sa rozhodnete, že niektorý z tých krokov si to zaslúži. Takže začíname. Po každom teda očakávame vaše hlasovanie. Na úvod dáme takú skôr perličku pred blížiacimi sa majstrovstvami sveta v hokeji. Miroslav Šatan bude robiť poradcu pre ministra športu a cestovného ruchu Rudolfa Huliaka. Dobre. Miro, čo sa to s tebou stalo? Dobre. Michal Kaliňák sa stal už 35. štátny tajomník tejto vlády. Je to rekordný počet, na aký si netrúfli ani predchádzajúce Ficové vlády v ekonomicky lepších časoch. Premiér síce kedysi hovoril o 30% škrtoch štátnych úradníkov, ale reálne priniesol o 30% viac štátnych tajomníkov. Pridajme k tomu dvojnásobné platy, jedno nové ministerstvo, luxusné lietadlá a máme tu konsolidáciu à la Smer par excellence. Takže môžete hlasovať. Dobre. Nezabudnite, že máme 1, 2, 3, 4. OK. Dobre. Obžalovaný oligarcha Norbert Böder bol predminulý pondelok na úrade vlády a medzi tým už stihol navštíviť aj parlament a pred rokovaním koaličnej rady sa stretol s Ficom. Na základe nespresnených požiadaviek Bodora boli následne odvolaný šéf kriminálky na finančnej správe a jeho 2 námestníci. Bodor je obžalovaný v kauze očistec zo zosnovania zločineckej skupiny, ktorá mala podľa obžaloby zneužívať políciu na politické ciele strany Smer. Ste trafení, reagoval premiér na otázky novinárov a ešte dodal, zobrať vedro vody a oblieť vás je málo. Pán premiér mal už asi na mysli blížiacu sa Veľkú noc.
proruské dezinfové weby, hlavné správy a hlavný denník bude platiť priamo Fico z rezervy predsedu vlády. Pozor, z našich spoločných peňazí. S tým rozhodne nesúhlasíme. Pán premiér, a zároveň vám odkazujeme, že novinári v našej krajine sú hlasom občanov a my za nimi stojíme. Keď si my za poctivú žurnalistiku platíme sami, môžu si aj informačne zraniteľní občania platiť svoje dezinformačné stoky zo svojho. Európska komisia zastavila Slovensku 27 miliónov eur z plánu obnovy pre neuskutočnený výkup súkromných pozemkov v národných parkoch. Stopol ho minister životného prostredia Tomáš Taraba, aj keď už boli pripravené zmluvy a ľudia ich chceli podpísať. Dobre. Máme tu únos STVR, ktorý vstupuje do finálnej fázy. Radu verejnoprávnej slovenskej televízie a rozhlasu povedie Jozef Krošlák, bývalý hovorca premiéra Vladimíra Mečiara. Podpredsedom rady STVR sa stal generálny tajomník služobného úradu Ministerstva kultúry Lukáš Machala. Títo páni určite prispejú k zvoleniu toho správneho riaditeľa, ktorý dohliadne na jej verejnoprávnosť a pravdivosť spravodajstva. Už ideme do záveru. Ja som to zabudol počítať. Poslanci schválili doživotnú rentu pre generálneho prokurátora Maroša 363 Žilinku vyše 5 000 eur mesačne. Vláda už potichu hľadá jeho náhradníka, ktorý by ďalších 7 rokov dohliadal na pokojný spánok našich ľudí. Mená možných kandidátov stoja za to: Para a Lindner. Ministri vyslovili súhlas s návrhom zákona o mimovládnych organizáciách, na ktorom spolupracuje SNS s úradom vlády. Poslanec Adam Lučanský, ktorý legislatívu predkladá, pripustil, že dojde ešte k jednej zmene. Rokovanie o zákone preto posunuli až na 9. apríla. To je tzv. Ruský zákon a toto im nemôžeme dovoliť, aj preto dnes stojíme na týchto námestiach. Ruský zákon si ešte rozobereme, posuňme sa ďalej. Ja by som vypichol ešte dva také momenty. Je mi ľúto našich farmárov a nie len teda farmárov, týka sa to aktuálna epidémia slintačky a krivačky sa týka samozrejme celej krajiny. Ale napriek tomu sa pri tejto téme zastavíme. Preskočíme to neskoré a neskutočne amatérske opatrenia a kroky zo strany kompetentných orgánov a štátu. Žiaľ, teda babráci svoj tieň neprekročia. Ale ja chcem vypichnúť konanie premiéra, ktorý hneď na začiatku vyzval opozíciu, nech z toho nevytlká politický kapitál. Ale to je proste neskutočný pokrytec tento človek. Taký podliak a klamár. Proste v čase covidu, epidémie covidu, kedy sa zabíjali ľudia, on ich zvážal na námestia a teraz volá po ohľaduplnosti a tolerancii. Proste to je neskutočné. Toto vaše svinstvo vás, pán premiér, ale dobehlo. Teraz voláte po rešpektovaní názoru odborníkov a ich odporúčaní. Ale to povedzte vášmu Goebbelsovi Blahovi, nie nám. Vy vyše roka už kidáte na našich spojencov EÚ a teraz sa idete obracať na nich so žiadosťou o pomoc a podporu. Vy ste fakt neskutočný človek. Toto vám už nezožerú, dúfam, ani vaši voliči a prvýkrát pocítite na vlastnej koži, aký jedcú dezinformácie, ktorými ste nakazili našu krajinu. Hanbite sa, ste neskutočný podliak. A som presvedčený, že raz vás všetky tieto vaše činy dobehnú a budete sa zodpovedať za rozvrat tejto krajiny. Teraz ten druhý moment zo života vládnej koalície, trošku na odľahčenie, ale ono to až také smiešne nebude.
podpredseda parlamentu Andrej Danko 26. marca o 9. hodine ráno otvoril druhý rokovací deň 33. schôdze Národnej rady a pri jej otvorení mal artikulačné problémy. Skúsime ešte raz. Dobré ráno, vážení poslanci, vážené poslankyne. Otváram druhý rokovací deň 33. schôdze Národnej rady Slovenskej republiky. Na dnešnom rokovacom dni ospravedlnenie požiadali poslankyňa Cigániková Kiš. Pristupujem k rokovaniu o návrhu na vyslanie príslušníkov ozbrojených síl Slovenskej republiky do vojenskej operácie KFOR v Kosove. Návrh má tlač 657 a spoločnú správu výborov má tlač 657 a prosím spoločného spravodajcu z výboru pre obranu a bezpečnosť poslanca Demečka, aby podal správu o výsledku prerokovania návrhu vo výboru. Dávam slovo poverenému členu výboru pre zdravotníctvo poslancovi Sliškovi, aby informoval. Toto je Národná rada Slovenskej republiky. Čakali by ste, že poslanci v parlamente nebudú pracovať pod vplyvom napríklad alkoholu? Žiaľ, ukazuje sa, že žiaden zákon im to neprikazuje, keďže nie sú štandardní zamestnanci. Ako môžu porušiť maximálne morálku a etiku, a to sú slová, ktoré pre Andreja Danka pravdepodobne nič neznamenajú. Ale možno by nás všetkých, a najmä jeho voličov, mohlo trknúť nasledovné. Sme v období, kedy podávame daňové priznania, alebo sme už podali, a celkovo platíme dane celý rok v rôznej podobe. Dokonca od útorka aj transakčnú daň, čo je vlastne krádež v priamom prenose. A skladáme sa tým aj na plat podpredsedu parlamentu vo výške 6600 eur plus príplatky a ďalších cca 3000 eur paušálne náhrady k tomu. Za čo? Viete, čo sa deje v každej normálnej práci, ak vás prichytia opitého? Proste to je vážne porušenie pracovnej zmluvy a väčšinou to znamená okamžité prepustenie z práce. Ja tomu nerozumiem, proste toto je chorá krajina, že akceptujeme takúto hanbu, nehovoriac, koho všetkého priviedol Danko na kandidátke SNS do verejného života. Aj toto je vizitka vládnej koalície, je to neskutočná hanba. To, čo predvádza Andrej Danko vo verejnom živote, by sa možno dalo nazvať takou s veľkou dávkou tolerancie ako nejaká tragikomédia, ale to už necháme na posúdenie. No a prípadne verím, že takúto frašku alebo tragikomédiu by nechcel režírovať náš prvý rečník, host, ktorého pozývam na pódium. Je to divadelný režisér, ale aj pedagóg a docent vysokej školy Peter Palík. Príjemný podvečer, priatelia. Som veľmi rád, že ste sem prišli aj dnes. Ako naša ekonomika! Raz. Trocha to naštartuj! Tak skúsime ešte raz. Počujete ma? Chcel som vám poďakovať, že ste sem prišli aj dnes podvečer. Dnes je to naozaj symbolické na tomto námestí. Vážim si to najmä preto, že sám cítim, ako je stále ťažšie udržať si silu a entuziazmus vzdorovať tomu tlaku, ktorému nás vládna garnitúra neustále vystavuje. Nie týždňa, kedy by členovia koalície nejakým spôsobom neprerazili ďalšie dno. Takmer denne sa objavujú nové odhalenia o ich šafárení, ktoré potvrdzujú to, že ich v skutočnosti nezaujíma osud Slovenska, osud národa a ľudí, ktorí žijú v tejto krajine, ale zaujímajú ich len peniaze a moc. Bohužiaľ, rozpačité kroky opozície nám tiež nepridávajú na istote a nádeji. Dnes som tu ako zástupca kultúrnej obce. Popisovať vám stav, v ktorom sa rezort kultúry ocitol pod vedením moderátorky Martiny Šimkovičovej a generálneho tajomníka služobného úradu
pána Machalu je očividne zbytočné, ale aj preto sme dnes tu. Hoci oni tvrdia, že všetko funguje tak, ako má, my umelci a kultúrni pracovníci pôsobiaci na celom Slovensku, my, ktorí ten marazmus zažívame každodenne, vieme, ako to naozaj je. Pretože my sa medzi sebou poznáme, výtvarníci, divadelníci, hudobníci, spisovatelia, fotografi, folkloristi, filmári a iní. My vieme, kto z nás je dobrý, kto je talentovaný, kreatívny a oddaný umeniu. Koho diela naozaj obohacujú našu slovenskú kultúru. A poznáme aj tých, čo len klamú a nedokážu nič. Nič viac ako vyfarbovať omalovánky. Tu naozaj nejde o iný politický názor, ktorý nechceme akceptovať, ako sa nám snažia nahovoriť. To bolo možno v čase, keď bol ministrom kultúry za Smer Marek Maďarič, ktorý sa výraznou mierou pričinil o vznik kultúrnych fondov, ktoré pani ministerka dnes úspešne rozvracia. Bezdôvodná likvidácia kvality a odbornosti a bezostyšná inštalácia diletantizmu a podpriemernosti do vedúcich pozícií nie je ničím iným ako genocídou slovenskej kultúry. Protiústavná diskriminácia LGBTI plus komunity a umelcov z tejto minority je odsúdeniahodná. Pri takýchto útokoch na základné práva a slobody našich spoluobčanov, kolegov a plnohodnotných členov umeleckej obce nesmieme a nebudeme mlčať. A teraz tá kreatívnejšia časť môjho prejavu. Celý svoj profesionálny život sa venujem divadlu ako režisér, dramaturg či dramatik. Dá sa teda povedať, že za tých 25 rokov v tomto odbore sa už trošku vyznám v tom, čo môžeme považovať za dobré divadlo. Preto mi dovolte vysloviť tvrdenie, že to najväčšie divadlo v súčasnosti na Slovensku s nami hrá veselá herecká skupina Roberta Fica. Milovníci rozhlasových hier ako Gorila, vášniví čitatelia Kočnerovej knižnice či filmoví fanúšikovia, ktorí videli celý film Chata v Čifároch, mi určite dajú za pravdu a vedia, o čom hovorím. My sme totiž mali jedinečnú príležitosť nazrieť za oponu do zákulisia a vidieť a počuť, ako sa pripravuje takáto politická divadelná inscenácia. Videli sme jednotlivých protagonistov, ako dôkladne nacvičujú svoje roly, cibria si repliky a náročné monológy, ktoré prednesú svojmu obecenstvu. Videli sme, ako sa chcú vysporiadať s konkurenciou, ovplyvniť kritikov a bohužiaľ aj to, ako si skutočne vážia svojich divákov a diváčky. Áno, nájdu sa medzi nimi aj snaživí ochotníci, ktorých pôsobenie na ministerstvách vyznieva amatérsky a súdnemu divákovi to pripomína zlú frašku a komédiu. Najmä na ministerstve kultúry nám dvaja smiešní pajáci predvádzajú podpriemerný výkon, ktorý je trápny, bezduchý, povrchný, primitívny, arogantný a neskonale hlúpy. Ale pozor! V tomto súbore sú aj profesionáli, ktorí v konečnom dôsledku môžu v našej krajine rozohrať osudovú tragédiu. Prvým protagonistom v tejto hre je muž s obrovským talentom meniť svoju identitu na javisku slovenskej politiky. Začínal ako elev v postave mladého komunistu. Potom mnohých presvedčil, keď sa dokázal úprimne vcítiť do úlohy charizmatického sociálneho demokrata s víziou tretej cesty. Neskôr viacerých svojich fanúšikov prekvapil krátkou epizódou birmovaného katolíka, či demokrata, ktorý sa snaží našu krajinu držať v jadre EÚ, či vlastnými rukami budovať hrádzu proti extrémizmu. Zdalo sa, že vrcholným výkonom jeho dlhoročnej kariéry bude postava chladného mafiánskeho bossa. To bol jeho výkon ozaj pravdivo úprimný a zo srdiečka, no očakávaný úspech a zaradenie do siene slávy mu nepriniesol. Zdalo sa, že skončí ako väčšina padlých hviezd utopený v alkohole. On sa však nevzdal.
Všetkých kritikov zaskočila jeho nesmierna húževnatosť a talent, keď sa tento ľudský chameleón začal chystať na svoj posledný majsterštyk. Jeho doterajšia kariéra bola proti tomu, ako sám majstro vraví, len prd do stromovky. Roberto Experto si obliekol nový kostým bojovníka proti liberalizmu, nasadil si masku nenávisti a pomsty a nasadol na bieleho koňa. Rozhodol sa, že svojim umením už nebude obecenstvo len zabávať alebo dojímať. On ho chce ovládať. Priatelia, aj vaša prítomnosť tu mi dáva skromnú nádej, že toto bude naozaj jeho posledné dejstvo. Že aj zástupy jeho voličov konečne pochopia, aké odpudivé divadlo s nimi tento sebestredný komediant hrá a spoločne mu nedovolíme, aby sa po vzore svojho ruského idolu splnil si sen zahrať si postavu diktátora. Ak sa nevzdáme a vydržíme, kultúra prežije, Slovensko bude Európa a Ukrajina zvíťazí. Ďakujem vám pekne. Peter Bálík, ďakujeme za výborný príhovor. Aj náš druhý hosť bude z oblasti kultúry. Vítam medzi nami hudobníka, pedagóga miestnej základnej umeleckej školy, ale aj poslanca mestského zastupiteľstva Petra Krška. Nech sa páči. My sme si s Petrom dohodli v rámci oživenia programu taký dialog, rozhovor, lebo Peťo hovoril, že jeho príhovor by zatienil všetkých vystupujúcich, tak preto sme... Myslím, že Prievidžania ma to natoľko poznajú, že určite sa nebudem pretekať s profesionálnymi hovoreného slova a písaného slova s divadelníkmi, určite nie. Keby bolo treba zahrať na bubon, to by som sa išiel pretekať. Dobre, práve ty sa venuješ hudobnej výchove na miestnej základnej umeleckej školy tu v Prievidzi a aktuálne, ako sme už aj počuli, kultúra zažíva extrémne ťažké časy. Nehovoriac o tom, že u nás na Slovensku je pomerne taká rozšírená téza, názor, že umelci sú fuj, že to sú dokonca teda, citujem, darmožráči a nepriatelia štátu. Ako to vnímaš ty? Ako sa k tomu staviaš, keďže ty vychovávaš tých potenciálnych umelcov? Áno, takže vychovávam potenciálnych, teda triednych nepriateľov tejto novej doby, ktorá tu nastáva. Ale verím tomu teda, že nenastane, preto sme sa tu zišli. A ešte by som teda sa vrátil k tomu prvému, čo som mal vlastne povedať, vás všetkých tu pozdraviť. Je mi cťou, že som bol pozvaný Ivkom, ale teda aj s veľkým rešpektom k tomu pristupujem. No a k tej otázke k pani Šimkovičovej, k tým útokom na kultúru, je to útok nielen na kultúru, je útok na každého slušného človeka. Keď to človek číta, počúva, vidí, tak má teda vyslovene človek prehodnocuje zmysel svojej práce a teda naozaj vychováva deti, či v umeniu alebo iným veciam, nie je len teda o tom, že ich učíme nejakému remeslu, ale je to aj o tej človečine. A vzdelaný človek nenaletí všelijakým bludom. A čo sa týka kultúry a umenia, čiže je to aj o nejakom to vzdelaní a teda dám si na tom záležať, aby sme tie deti, aby sme im vysvetľovali a vlastne ako kultúra funguje. Že kultúra nie je len to, čo je vyslovene krásne, ale že kultúra je o kontraste. Že vyslovene artefakt nemusí byť len pekný a všetko nemusí byť na ňom len pekné, lebo to je potom gíč. Takže a teda potom aj ďalšie veci také praktické zo života, teda, že ak budú náhodou profesionálni, alebo teda budú robiť nejakú kultúru aktívne, nemusia to byť, neviem, profesionálne, môžu robiť regionálne, v regióne, tak budú žiadať nejaké granty, budú potrebovať na to nejaké peniaze. Taký je teraz systém nastavený v celom civilizovanom svete. Prevzali sme to z civilizovaného sveta, teda, že dobré veci od aktívnych ľudí aj v kultúre sú podporované štátom alebo verejnou správou. A tak aby tomu rozumeli, že aby sa nehambili žiadať o tie peniaze.
že ich bude potom niekto objektívne nalepkovať, že sú zlodeji, že zneužívajú nejaký systém. Systém je nadstavený, tak nastavovalo minister Maďarič, to bol minister za stranu Smer a všetci to ďalej, čo nastupovali ďalšie vlády, to rešpektovali, nešli do toho žiadne zásahy, všetko fungovalo. A teraz proste príde niekto s tézami takými, že niekto konkrétny na tom, poviem také slovo, parazituje, alebo že to využíva na svoje obohacovanie. To uráža aj mňa. Tiež stojím za nejakými projektami, žiadosťami, nejaké fondové peniaze pritekli do mesta Prievidza, aby sa tu nejaké podujatie spravili. A vyslovene ma to uráža, ak by teda niekto na mňa ukazoval prstom, že to nerobím preto, aby teda prosperovala kultúra, aby sme si išli dopredu, ale robím to preto, aby som si prilepšil do vrecka. Tak to je na hamu sveta. Ty pôsobíš aj v komunálnej politike. Tá je možno taká menej sledovaná alebo menej viditeľná z istého pohľadu v porovnaní s tou veľkou stranickou, ale je možno v niečom aj dôležitejšia, alebo minimálne teda rovnako dôležitá. Je aj komunálna politika v takom zlom stave, ako vidíme tu celoslovensku a prípadne porovnaj tie rozdiely komunálna versus celoslovenská. Tak vidím tu už aj mladých ľudí, nezapre sa vo mne pedagóg, teda stručne však každý podľa mňa na to aj vydedukujú aj vlastne aj mladí ľudia, deti, že tá veľká politika je o nadstavovaní nejakých noriem, zákonov, legislatívnych noriem, ktoré platia v celom štáte. Tá regionálna politika je o tom teda to, čo sa dá ešte nadstaviť, čo umožňuje tá veľká politika ešte upraviť na tie miestne podmienky. Tak to sú také rozdiely, ale ľudia sú aj komunálnej, aj tej veľkej politiky, aj taký. Určite si myslím, že taká nezdravá súťaživosť tej komunálnej politike nie je až v takom veľkom meradle, aj keď nechcem povedať, že sa to nestane. Sú aj takí, vyslovene pre niektorých ľudí si komunálna politika nie je akože naozaj srdcová záležitosť, ale odrazový mostík dostať sa ďalej. Na tom tiež nemusí byť nič zlé, lebo však na druhej strane je dobre, keď tú veľkú politiku niekto robí, kto má aj skúsenosť s tou komunálnou politikou. Ale čo by som pri tejto príležitosti povedal, teda, že každý, kto je zvolený, kto je verejný zástupca, pre každého platí taký zákon. To je zákon o ochrane verejného záujmu. A výsledkom toho zákona, alebo teda jeden dôležitý bod je taký, že každý, kto bol zvolený, či je to poslanec mestského zastupiteľstva alebo obecného, či je to primátor, či je to poslanec Slovenskej národnej rady, alebo Trenčianskeho samosprávneho kraja, každý má za povinnosť podať oznámenie o funkciách, o príjmoch, o majetkoch. A týka sa to každého, týka sa to aj poslanca Petra Krška, tam vidím pani Dadíkovú, týka sa to aj ministra, povedzme, Smeru, Takáča, aj pána Kaliňáka. Len pán Kaliňák to prekrúca a je to vyslovene trapné, ak to prekrýva ústavným zákonom o ochrane rodiny alebo nejaké takéto záležitosti. Úplne ťažký trapas. Nedotknuteľnosť súkromia, čo chcete, priatelia? Je to darebak. Keď sme sa dotkli ty si mi možno teraz odpovedal ďalšiu otázku, no ale nevadí, pritlačím ťa. Keď sme sa dotkli teda tej veľkej politiky, my sme tu spomínali tie hlavné prešlapy súčasnej vládnej koalície. Predstav si, že by som tu zrazu spadol z mesiaca, ako o ničom tu neviem, čo sa deje na Slovensku a mal by si mi povedať najhorší krok tejto vlády Fico 4 a prípadne, ak chceš, môžeš vypichnúť aj nejaký najlepší. Necítim sa ja byť v tom taký kompetentný, akože orientujem sa v nejakej problematike, ale podľa mňa ryba smrdí od hlavy. A čo môžeme očakávať od vlády, ktorú vedie premiér, ktorý drukuje, povedzme, lídrom svetovej politiky, ktorí škodia celému svetu. Jeden vyvolá vojnový konflikt, ktorý nám ubližuje všetkým ekonomicky. Je to traumatizujúce sa tomu prizerať. A druhý, povedzme, teda likviduje globálny ekonomický svet alebo pácha veľké škody. No a keď niekto len preto, aby bol nekonečný premiér, zneužíva a opiera sa o takéto pseudoautority, tak to je veľmi smutné. Čiže nebudem ďalej rozoberať, dám priestor ďalej niečomu v tomto programe. Určite sa necítim byť kompetentný to všetko vymenovať, ale určite je to úpadok morálky v prvom rade. To je tá najväčšia škoda.
ktorú môže vláda spáchať. A teda záverečná otázka, taká, ty chodíš na naše protesty pravidelne, stretávame sa aj v Banskej Bystrici na pochodoch alebo na protestoch. Ako vnímaš túto vlnu protestov a vôbec čo osobne pre teba znamenajú naše zhromaždenia? Tak teraz mám prvýkrát možnosť ti to takýmto spôsobom, mal som teda veľký rešpekt predtým, ale prijal som to pozvanie úcty k tebe, že viem, ako to robíš, viem, čo to obnáša. A teraz táto vlna je naozaj príjemná, človek cíti spolupatričnosť ľudí nejakých podobných názorov a je to príjemné pre človeka, keď sa nám aj teda dneska nepodali vymeniť vládu, alebo teda urobiť neviem aké veľké poriadky, transačnú daň zrušiť a tak ďalej, ale minimálne sa vieme navzájom takto posíliť a čo si ešte teda veľmi vážim, že tieto protesty sa vedú teda skutočne v kultúrnej atmosfére. Príjemne sa tu cítim, napriek tým nepríjemným témam. Veľmi pekne ďakujeme. Prosím ťa, ešte neodchádzaj. Na záver, ďakujeme teda za rozhovor a chcem ťa poprosiť, ty si teda, ako sme spomínali, pedagóg, komunálny politik, ale si aj hudobník. A poprosím ťa, aby si uviedol nášho ďalšieho hostia a máš slovo. Tak je mi cťou uviesť svojho kolegu z kapely, headlinera, kapelníka, ktorého si vážim ako hudobníka a teraz cítim taký dobrý pocit pri srdci, teda, že prijal pozvanie na toto podujatie a podporuje tieto naše spoločné myšlienky. Norbert Červenák z kapely Z2 a 1228 Band. Pekný podvečer, priateľe, ja som rád, že tu môžem byť s vami a miesto rozprávania vám zaspievam pesničku. A čo sme postavili, tak to máme. Čo sme udúfali, je udúfané, hrali sa za hoja, viac ostanú, časom to prebolí, časom sa pominú, tie myšlienky, tie myšlienky. Myšlenky, tie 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 myšlenky, čo sme udržali, tak to sa stratilo. Čo sme podcenili, to sa nám vrátilo, rány sa zahojili, jazy ostanú, časom to prebolí, časom sa pominú, tie myšlienky, tie myšlienky. Tie myšlenky, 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 tie myšlenky. Musíme byť silní, priateľe. Dobre, blues bude ešte dneska znieť. O 8:00 večer má Noro tuto v Café Merlo
koncert. Dneska máme bohatý program aj po proteste. Ja som vlastne chcel Norovi položiť otázky, ale teraz som si uvedomil, že otázky zostanú nezodpovedané. Teraz trošku vážne zase, hej. Vláda nám pripravila ďalšiu časovanú bombu v podobe tzv. Ruského zákona. Sme svedkami demontáže demokracie v priamom prenose. Tu už sa skutočne nestačí pýtať, že komu zvoní hrana, aj v tomto prípade, že či sú to nejaké mimovládky, v úvodzovkách nejaké. Zvoní skutočne nám všetkým. Dnes je to útok na mimovládky, zajtra je to kdokoľvek z nás iný na rade. Čiže je to hrozné, čo sa deje. Trošku sa naladíme na tému Ruský zákon krátkym úryvkom zo včerajšieho pochodu v Bratislave. Dnes sme sa tu stretli, lebo chceme povedať krásne nie ruskému zákonu, ktorý je v rozpore s ústavou aj právom Európskej únie. Navrhované opatrenia sledujú jasný cieľ, stigmatizáciu a obmedzenie aktivít občianskych organizácií, porušenie základných práv. Poďme spoločne pred parlament a povedzme poslancom, čo si o tomto návrhu zákona myslíme. Chcela by som, aby sa na Slovensku to zmenilo, aby sme nemali takúto vládu, ktorá sa stará len o seba, nie o nás. Nás už nepokojuje a nebaví táto situácia na Slovensku. Prekáža mi hlavne, že táto krajina smeruje k Rusku. To nemôžeme dopustiť. Ja som si zažila socializmus, viem, čo to znamenalo a ja už sa tam vrátiť nechcem. Musíme sa zastávať dobra a tých, ktorí majú pravdu. Láska a pravda zvíťazí. A teda jediný dôvod, pre ktorý tento hanebný, hlúpy a neústavný zákon prijímajú, je šikana a stigmatizácia aktívnych mimovládok. Snaha umlčať občiansku spoločnosť a zastrašiť činorodé obyvateľky a obyvateľov. Organizácia Via Juris pripravila takú analýzu, čo prináša možný dopad tohto návrhu zákona, a reakcia na pána premiéra na tlačovke je dôkazom toho, že je trafená hus za gagála, lebo pán premiér venoval celú tlačovku vyvracaniu tvrdení, alebo teda tej analýzy Via Juris, až na to, že sa ukázalo, že 11-krát klamal počas tej tlačovky. Takže Via Juris a ich vyhlásenie k ruskému zákonu. Vláda predčerom schválila ruskom inšpirovaný návrh zákona o mimovládkach, ktorým chce obmedzovať práva aktívnych občanov. Návrh prešiel vládou aj s pozmeňovákom, ktorý vládni poslanci poslali do parlamentu v druhom čítaní cez poslanca SNS Lučanského. Ten akože Lučanského pozmeňovák zásadne mení pôvodný návrh zákona a do parlamentu bol predložený bez akejkoľvek odbornej diskusie s občianskou spoločnosťou. Jediná diskusia úradu vlády s občanmi prebieha cez sociálne siete a tlačové správy. Podľa analýzy Via Juris, ruský zákon proti mimovládkam zavádza nielen prvky, ktoré sú protiústavné, ale aj také, ktoré sú v rozpore s právom EÚ, ako aj s dohovorom o ochrane ľudských práv a základných slobôd. Zákon inšpirovaný Ruskom zavádza neprimeranú administratívnu záťaž pre neziskové organizácie, štátnym orgánom dáva nejasné a široko definované kontrolné právomoci, kde hrozí riziko ich zneužitia na pomstu proti nepohodlným organizáciám, ktoré kontrolujú činnosť politikov. Jedným zo základných cieľov návrhu je monitorovanie lobbingu občianskych organizácií. Vládni politici chcú vedieť o všetkých aktivitách, ktoré priamo alebo nepriamo ovplyvňujú rozhodovanie verejných funkcionárov. Prečo nechcú kontrolovať aj korporácie a oligarchov, to už nepovedali. Ďalší problém je, že zabudli definovať, čo všetko bude lobbying. Bude to zaslanie otvoreného listu poslancom? Bude lobbyingom petícia alebo hromadná pripomienka?
To nevieme ani my, dokonca ani poslanci, ktorí budú o návrhu hlasovať. Podľa analýzy Via Juris, pozmeňovák, ktorý do parlamentu priniesol poslanec Lučanský, porušuje viaceré ústavné práva. Porušuje zákaz diskriminácie, porušuje právo na súkromie a ochranu osobných údajov, porušuje právo slobodne sa združovať, porušuje právo zúčastňovať sa na správe vecí verejných, rovnako porušuje princípy právneho štátu, porušuje právo na slobodu prejavu a výkon petičného práva. To sú strašní babráci. Dôsledky ruského zákona proti mimovládkam budú extrémne škodlivé pre slovenskú občiansku spoločnosť a povedú k rozkladu základných princípov demokracie na Slovensku. Vláda obhajuje zákon bajkami o tom, že chce pomáhať mimovládkam doslova takto. Citát. Úrad vlády Slovenskej republiky zdôrazňuje, že novela stavia na existujúcich právnych mechanizmoch a jej cieľom je posilniť dôveru verejnosti v neziskový sektor. Majú dobrý formálny slovník. Robert Fico už pri podpise koaličnej zmluvy hovoril o tom, že na Slovensku končí vláda mimovládok. Následne jeho podriadení systematicky hádžu kýble špiny na pre nich nepohodlné mimovládky. A teraz nám budú hovoriť, že nimi pripravovaný zákon má posilniť dôveru verejnosti v neziskový sektor? Nikto sa viac nebojí posilnenia dôvery verejnosti v neziskový sektor, než samotný Fico a jeho vláda. Ničoho sa nebojí Robert Fico tak, ako nás, ktorí pravidelne stojíme na námestiach. Je to hanba a verím, a to teraz som chcel povedať vetu, verím, že prezident tento zákon nepodpíše, ak bude schválený, ale poznáme, to bol vtip. To bol vtip. Jedine v prípade, ale máme nádej, priateľe, máme nádej, teraz ma to napadlo, tie neziskovky môžu sa zaoberať aj chovom psov, takže máme nádej, že to nepodpíše. Je to... Ocitli sme sa v panoptiku, ale musíme vydržať. Ďakujem, že chodíte na námestia. Je to nesmierne dôležité, aj keď nás je stále málo, je nás tu stále dosť. Je to super. No a ďakujeme aj našej záverečnej hostke. Inak slovo hostka mi pravopisná kontrola počiarkuje, ale žiada sa mi to, ktorá prišla medzi nás práve z toho hlavného mesta, čo sme tu spomínali. Vítam medzi nami veľmi angažovanú a odvážnu dámu, pani Annu Polckovú, evanjelickú farárku z Veľkého kostola. Nech sa páči. Prajem vám pekný podvečer, milí prievidžania, prievidžanky. Veľmi sa teším, že ste tu a nemlčíte. Že sa zaujímate o to, čo sa deje. Lebo nám ide o veľa. Ide o život. O našu slobodu. Je jedno, či sme katolíci, evanjelici, židia alebo agnostici. Všetci bez rozdielu farby pleti, vzťahovej či sexuálnej orientácie predsa veríme, že pravda a láska zvíťazí nad lžou a nenávisťou. Je našou povinnosťou kričať, ak ľudia strácajú ľudskosť. A tí, ktorým sme zverili moc, zastrašujú, šliapu po ľudských právach, útočia na menšiny, vysmievajú sa slabým a znevýhodňovaným. Za to, aby sme nemlčali, keď sa ubližuje človeku, pácha násilie, sme zodpovední všetci. Jedni pred druhými a my, ktorí si hovoríme kresťania, aj pred Bohom. Chceme žiť v civilizovanej Európe, nie pod diktátom Ruska. Chceme, aby sa naša spoločnosť kultivovala a aby sa v nej ľudia nemuseli báť kriticky myslieť, aby mohli hľadať pravdu v diskusii, v
v záujme a v prospech každého človeka bez rozdielu. Autoritárske zásahy do inštitúcií, predkladanie zákonov, ktorými chce vláda obmedziť činnosť mimovládnych organizácií, tým, ktoré nahrádzajú fungovanie štátu v oblasti vzdelávania, sociálnej starostlivosti, ale aj zabezpečovania prístupu k rovnoprávnosti, to všetko považujeme za zneužitie moci. Na to, aby sme na Slovensku neprišli o slobodu a právny štát, o vzdelaných ľudí, aby naši mladí ľudia neodchádzali do zahraničia, už nestačia slová, ani protesty, ale tú vieru v spravodlivejší svet musíme naplniť skutkami. My všetci. Dá sa to. Sú ľudia, ktorí nám ukazujú, ako. Ukrajinci a Ukrajinky, ktorí už viac ako 3 roky vzdorujú ruskému agresorovi, vrahom. Učitelia, učiteľky, lekári a lekárky, ktorí k malým, mladým, chorým a starým ľuďom pristupujú napriek náročným podmienkam s láskou. Odvážni novinári a novinárky, ktorí sledujú a pomenovávajú dianie, sprístupňujú informácie, hoci opakovane čelia osočovaniu a urážkam politikov, lebo tí by radšej všetko robili potajomky. Je na nás, priatelia a priateľky, aby sme rozlišovali dobré od zlého, aby sme dobrým premáhali zlo. Musíme sa dištancovať od nenávisti, od strachu z queer ľudí, z Rómov, utečencov a iných. Ich sa predsa nemusíme báť. Oni nám neubližujú. Ubližujeme my im. Vychádzam však z toho, že podstatou bytia je láska a že jeden druhého potrebujeme. O slobodu a lepšiu budúcnosť môžeme bojovať iba spolu. To krehké a vzácne. Podoba ľudskosti, ktorá siaha po dokonalom svete, je hlboko v každom z nás a spája. Je výborné, keď ju z tých našich hĺbok vieme vytiahnuť na svetlo Božie. Ako jednotlivci, komunity a celá spoločnosť. Prajem nám všetkým, aby sa nám to darilo. Ďakujem. Anna Polsková, ďakujeme za prejav. Ja vás ešte poprosím, som vás na chvíľu zdržal, pretože teraz som si pripravil niečo, za čo ma možno nepochválite, ale nedalo mi to, keďže Mark Zuckerberg mi niečo prezradil. Takže pustím vám malú jednu pieseň. Dúfam, že nám to pôjde. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Áno, priatelia, Anna Polsková mala včera narodeniny. Viem, že to je takto, ale asi ste ešte nemali z námestia blahoželanie, takže prajeme vám všetko dobré, veľa zdravia, veľa síl, veľa odhodlania v tom vašom úsilí a teda veľká vďaka za to, že ste prišli. Ďakujem pekne, to je milé a teraz som dojatá, ale
Zo všetkého by som si prijala iba slobodu. Aby sme sa nenechali znechutiť, aby sme nikdy nerezignovali, ale dosiahli to, čo chceme dosiahnuť a aby sme ostali v Európe. Je to naša dobrá rodina, je to naša kresťanská rodina. Nezabudnime na to. Sme v závere. Mal som pripravené aj také motto, ale motto si dopovieme na diskusii s Annou Polckovou, ktorá bude nasledovať teraz po proteste. Nie, dáme si motto. Snáď sa to podarí. Je to zase poza chrbát pani Anny, ale verím, že to bude v pohode. My si dávame vždycky motá zhromaždení. Tu bude behom necelých 50 sekúnd k dispozícii viacero mot naraz. Som zvedavý na posolstvo, ktoré máte. Zase sa odo mňa očakáva taká príšerne veľká múdrosť. Ani nie, lebo tých múdrostí a myšlienok podľa mňa už bolo niekoľko. Ja mám zapísaný celý hárok. Tým najdôležitejším asi, čo potrebujeme teraz počuť, je, že pomáhajte v januári. Aj vo februári, celý rok, proste stále. Majte otvorené oči. Nezabarikádujte sa strachom. Milujte. Pýtajte sa, ako zaobchádzam s tým, čo mám ja. Ako sa môžem dať k dispozícii iným ľuďom, možno svojim blízkym. Niekedy sú dôležitejšie otázky ako odpovede. Impact Talks. Dobro, ktoré inšpiruje. Komu by nebolo dosť, ešte raz hovorím, pozývam na diskusiu s Annou Polckovou teraz za chvíľu v Café Merlo. Po diskusii bude chvíľu pauza a potom o 20. je koncert. Dneska je tu bohatý program. Jedno krátke hlasovanie o prípadnom pokračovaní protestov, ako to vidíte. Dohodnime sa tak, že jedno tlesknutie znamená, že chcete, aby sa pokračovalo, a dve tlesknutia, aby sme nepokračovali. Takže počkajte, to asi naraz nemôžeme. Takže, dobre, tak. Kto je za to, aby sa pokračovalo, tleskne raz. Je niekto, kto si myslí, že už by sme mali končiť? Odpoveď je jasná, ďakujeme. Tak či tak si oddychneme počas teraz relatívne dlhšej prestávky. Blíži sa Veľká noc. Vidíme sa pravdepodobne v piatok 25. apríla. Veľmi sa na vás tešíme. Ďakujem, že ste prišli dneska. Ďakujem, že prídete aj na budúce. Ďakujem aj za to jedno tlesknutie. A na záver, ako je našim dobrým zvykom, si pustíme dve hymny. Najprv európsku a slovenskú. Dovidenia, priatelia, zatiaľ.
Veľká vďaka ešte raz vám všetkým. Ďakujeme, že chodíte. Ďakujem dnešným hosťom Peter Pálík, Peter Krško, Anna Polcková. Kto má záujem, budeme pokračovať diskusiou. Priatelia, týmto naše dnešné zhromaždenie považujem za oficiálne ukončené. Ďakujem a vidíme sa na budúce. Držme sa. Dovidenia.